je už istota. A tentokrát mám pripravené od fanúšikov otázky. Teda, prvé otázky tu mám pripravené od fanúšikov. Tak ideme na to. Prečo si nevydal 3 týždne videjka? Viete čo? Na to mám jednu ľahkú odpoveď. Som mal veľa školy, tak preto som nevydával 3 týždne videjka. Až po tých 3 týždňoch som natočil video. Vlog po 3 týždňoch. A teraz som natočil pred 21 minútami som natočil reakcia na inzeráty na Puzzleši. Tak to je všetko z tohto videa a ahoj. Dajte like, odber a slnček a sledujte ma aj naďalej a ahoj.